Ďakujem, pán poslanec Vyskupič Jozef. Nech sa páči. Ďakujem, pán Danko Úr, teda už keď to máme takto. Ono sa to dá prečítať aj tak, že môžete povedať aj meno a priezvisko. Doteraz to bola dobrá a zaužívaná prax. Ak to neviete, tak poprosím najprv vás, to druhé ja slovo. Verím, že vadí a potom, veľa ľuďom. Viete čo, ja som poprosím chodil vás do školy, mám občiansky preukaz od 15 rokov a neskáčte mi do reči, keď mám ja vlastnú faktickú poznámku. Ďakujem za porozumenie. A teraz budem reagovať na predrečníka, pretože aj pán predseda zneužíva komentatívnymi výrokmi počas udeľovania slova svoju vlastnú funkciu. To robíte, to robil predchodca, vtedy sa vytočil, povedal pamätnú vetu, vyhraj voľby, môže všetko. Chcem vám pustiť. Pán Matovič, ja by som zareagoval na obidva momenty, ktoré boli veľmi dôležité spomenúť. Jeden z nich bol to, akým spôsobom sa viedla atmosféra budúcej, krejúcej sa dohody na tom, že tento problém bude vyriešený. On totiž mohol byť vyriešený vtedy, ak by sme sa navzájom počúvali. Možno v tej atmosfére úvodnej schôdze, aj pod tlakom prejavu predsedu parlamentu, kedy hovoril o novej kultúre, o tom, že budeme sa tu navzájom počúvať a nebudeme dehonestovať a hlavne ohýbať dohody, tak niektorí z nás podľahli tomu, že naozaj príde k nejakej dohode, s ktorou budú spokojné obe strany. To, že strana, na ktorú ste sa vykašľali, ako ty si spomínal v tom prejave, že boli porušené aj verejný prísľub, aj chlapské slovo, je absolútna pravda. Pretože ak zostali ľudia vo výboroch, ktoré sme namietali, a ak sa pomery zmenili ubratím vášho poslancov a nepridaním opozičných, tak ste nedodržali slovo. To je fakt. A druhá vec, to predsedníctvo. Nám sa deje, že máme najutajenejšie priority predsedníctva v celej histórii Európskej únie. Prečo tajíte priority? Prečo ste doteraz neprišli pre toto plénum za bývalého parlamentu a teraz? A mohli sme absolvovať debatu o prioritách predsedníctva. Je to hanba, blogujú o tom ľudia po celom svete v angličtine. Príďte pred plénum s prioritami predsedníctva a konečne sa o tom pobavme aspoň tu, my v parlamente.